má mierne zvýšenú kyselinu močovú. Od lekára som dostala letáčik, medzi zakázanými potravinami je tofu, soja, fazula, cesnak, slnečnica, avokádo, špenát. Naozaj treba tieto potraviny striktne vylúčiť, ale pomôže aj každodenný pohyb plus odporúčania v tomto webinári. Mierne zvýšenú koncentráciu kyseliny močovej a už vám siahnu do jedálneho lístka, ktorý vám rozvráti zdravé jedenie, ktorý vám naruší zdravie v toľkých aspektoch. To je úplne fakt celé zlé. Toto je celé zlé. To je katastrofa, ako mnohí lekári takto pristupujú ešte k tomu. Mierne zvýšená kyselina močová sa začne riešiť tým, že zlepšíte pitný režim, skúsite užívať nejakých 200-400 mikrogramov kyseliny listovej v strave, pretože tá pomáha metabolizovať kyselinu močovú. Ak máte vo zvyku každý druhý deň zjesť 200-300 gramov špenátu, alebo azda aj viac, alebo vyjedáte šťavel, tak toto prosto robiť nebudete, znížite dávku špenátu na nejaké také normálne hodnoty, ale inak by som to naozaj nevidel dôvod takto si zasiahnuť jedálny lístok a vylúčiť prospešné potraviny.